Srdcom celého paláca je hlavná alebo veľká sála. Kedysi bola koncertnou sálou, no dnes sa využíva na reprezentačné účely a je dejiskom všetkých najdôležitejších ústavných aktov. Steny sály sú pokryté štukovou vrstvou, ktorá napodobňuje umelý mramor s bohato pozlátenými ornamentami. Pravdepodobne ide o návrh viedenského architekta Nikolasa Pakasiho, ktorý bol architektom Márie Terézie. Kachľové pece sú nové. Vyhotovili ich podľa originálov z 19. storočia. Vykurovanie miestnosti je v podlahe a kachle teraz slúžia najmä ako dekorácia. Kryštáľové lustre však boli vyrobené v českých sklárňach na konci 19. storočia. V sále visia už od roku 1897. Elektrifikované boli pred prvou svetovou vojnou. Práve vtedy do paláca zaviedli elektrinu. Na stenách sa zachovali aj pôvodné, mnohoramenné, drevené, pozlátené svietniky z 18. storočia. Neobvykle veľký, orientálne ručne viazaný koberec bol utkaný okolo roku 1890. Zaujímavosťou je, že sála je v takmer totožnom stave, v akom ju videla počas svojej návštevy paláca v roku 1775 kráľovná Mária Terézia.